V moduláriu je možné nastavovať rôzne workflows, či už nejaký proces prípravy, pripomienkovania, schvaľovania, čohokoľvek, presne podľa toho, ako klient potrebuje. V tomto videu si ukazujeme u jedného nášho klienta, ako sme nastavili pripomienkovací proces, schvaľovací proces a rovno aj následnú auditnú stopu. Takže na základe roli, teda ja mám teraz admina, keď to ukazujem, ale je možné teda pridávať rôznych pripomienkujúcich, odosielať na pripomienkovanie, blokovať iné typy pripomienkovania, keď nám beží nejaké pripomienkovanie a podobne. Vytváranie úloh, notifikovanie zodpovedných osôb za pripomienkovanie. A keď sa pozrieme do histórie, tak sa nám tu krásne teda ukladá auditná stopa, jednak dokument, ako vyzeral v ktorom danom stave pri prechode stavu, jednotlivé prechody stavov, kto ich urobil, kedy, ako sa vyjadrili verdikt k pripomienkovaniu, kto a aké úlohy boli teda vytvorené. Ako som už spomínal, toto je len jeden konkrétny príklad jedného nášho klienta, ale ten proces pripomienkovania je možné nastaviť akokoľvek presne podľa toho, čo potrebujete.